Môj milovaný Adík, Medík, Medvedík. Milý Ďuríček. Stretol som ťa, keď som nič nehľadal. Obaja sme boli presne v rovnakom rozpoložení. Obaja sme nečakali nič a o to viac nás prekvapilo, ako dokonale sme si sadli. Po prvých pár rande som už vedel, že toto nebol len nejaký krátky románik, ale si tak unikátna a úžasná, že ma ani raz nenapadlo spomaliť. Mám rada človeka, ktorým som pri tebe, pretože môžem byť naplno sama sebou. Ľubíš ma takú, aká som, citlivú, tvrdohlavú a neustále vymýšľajúcu, aj keď sa nám doma stále kopia rozrobené projekty. Z našich rozhovorov o všetkom a o ničom som videl, že si krásne citlivá, dobrosrdečná, starostlivá a niekedy až na moju smolu veľmi inteligentná žena. A tak ti dnes chcem niečo slúbiť. Viem, že moja pozornosť niekedy lieta na všetky strany a ty to vieš lepšie ako kdokoľvek. Sľubujem ti, že aj keď budem niekedy potrebovať, aby si ju získala, stojí za to si ju získať. Pretože pre mňa si vždy prioritou, aj keď to tak stále nemusí vyzerať. Sľubujem, že budem pri tebe stáť a podporovať ťa, aby si bol svojou najlepšou verziou. Sľubujem, že ti budem vždy pripomínať, aký si výnimočný a krásny. Sľubujem, že budem s trpezlivosťou počúvať tvoje vtipy a na tých podarených sa aj zasmejem. Sľubujem, že sa budem o našu lásku starať, keď bude život jednoduchý aj ťažký. Sľubujem, že k tebe budem úprimný. Aj vtedy, keď to bude ľahké a aj vtedy, keď by bolo pohodlnejšie mlčať. A sľubujem, že nikdy nenechám spor nevyriešený len preto, že je to pohodlnejšie. Že budem prvý, kto povie, ja som ti to hovoril, ale aj prvý, kto povie, mýlil som sa. A nakoniec si sľubujem, že sa na mňa vždy budeš môcť spoľahnúť. Že budem tvoja opora, tvoje rameno na vyplakanie a tvoj bezpečný domov, kam sa môžeš vrátiť, keď bude ťažko. Miesto, kde nemusíš byť nikým iným ako si sama sebou. A najmä ti sľubujem, že ťa budem navždy milovať celým svojim srdcom a pôjdem s tebou kamkoľvek nás život zavedie. Pretože viem, že manželstvo síce môže byť ťažké, no život bez teba by bol ťažší. Milujem ťa. Milujem ťa. Baby, I'm yours. Baby, I'm yours. And I'll be yours until the stars fall from the sky. Yours until the rivers all run dry. In other words, until I die. Baby, I'm yours. Baby, I'm yours. And I'll be yours until the sun no longer shines. Yours until the poets run out of rhyme. In other words, until the end of time. I'm gonna stay right here by your side and do my best to keep you satisfied. Nothing in the world